vítajte u môjho nového videa, áno, z Brawl Stars. A teraz tu máme Brawl Stars, pred začiatkom videa dajte like, odber, napíšte nejaký pekný komentár. Pre pokračovanie by sme si prijali 5 lajkov, to je také slušné. Je tu so mnou aj pán Avokádo. Čus. A budeme robiť tipy a triky každému brawlerovi, z ktorých mám. Začneme šelinou. Môžeš ma pozvať. Daj mi 5 minút. Môžeš ma pozvať. Pozývam. OK, ideme na to. Poďme na to. Pardon. Sorry, pardon. Sme tu, ospravedlňujeme sa. Tips spočíva v tom, že prídete tu tak k tomu okraju, namierite sa, toto dáte, musíte ultinu. A máte gól. My preto to môžeme ísť na ďalšieho brawlera. Sme tu a máme tu Nitu. Tento trip spočíva v tomto. A máte to. Už ho zoberete a vystravíte. To je druhý trik. Ideme na tretí. Tu pri treťom brawlerovi, ktorý je tu pán Colt. Musíme toto urobiť. Tak. A už... Pardon. A už robiť iba toto. Tak toto bol trik 7000. Ups. Ešte, Trošku sa mi to dáme nepodarilo. si ešte jeden pokus. Jo. Druhý pokus. A ty máš, Takže tak, toto si musíme zobrať. ty máš byť vzorom. A toto. Iba mi to trošku nevyšlo, no stáne sa. Ultinu ste mali mať nabitú. No a ideme na ďalšieho brawlera. Tretí trik je tady s bulom, čo musíte zobrať takto loptu. A pokúsiť sa ho trafiť. Zobrať takto loptu, áno. Vypáliť, urobiť ou. Tak. Druhý Pokus. pokus, čo musíte zobrať takto. Nehýtuj ma. Sorry. A prosím ťa už Daj loptu takto. A vlastne Nepodarilo sa nám to. toto sa mi už podarilo, áno, presne toto sme mali na mysli. Môžeme ísť na tretieho brawlera. Tu ďalšieho brawlera, ktorý je Brock a jeho dôležité nebrať tú loptu je je proste toto Postaviť tu kaktus. a urobiť už iba toto. Jo, také jednoduché to je. Som ťa zabilo. Alebo môžete urobiť tiež toto, nebrať to. Alebo tiež môžete urobiť toto. No, iba mne sa to nepodarilo. A to je všetko. Môžeme ísť na ďalší, ktorý je El Primo. Na ňo je jednoduchý trik. Prídete, Odstrčíte. urobíte toto a spravíte. Toto je fakt jednoduché. Môžeme ísť na ďalšieho. Sme tu. Napoká som nenašiel, lebo ja aspoň neviem nájsť žiaden trik, tak ideme na ďalšieho. Opa. Sorry. Tu tretieho brawlera, čo je Jessie. A jej ultina je proste taká, že keď pôjde na teba super, Omylom som to urobil tu za. keď pôjde na teba super, tak urobíte toto. Jau! Ten kamen bolel. A to je proste celé. Ideme na ďalšieho. Dynamajka, ktorý je jednoduchý. Diváci. Aj pán Ukiston, dovolíte mi to 2 Piper, 1 trik? OK, no tak poď. Najprv si potom nabiť ulti. Najprv ty predveď. Takže predvedieme, čo je také. Ja už prosím nezobil. Prídeš tak, dáš pod seba. Ja s dynamajkou moc neumím. Jo, Ja s dynamajkou moc neumím. jej, zober to ten gól. Ale snažím sa. Dobre, tak. Teraz ja ukážem. No poď. Piper. No ukáž ty. Potrebujem ultinu. Takže ďalej. Zvúň. Hej. Dobre. Ešte stále nemám ultinu.
Dohyluj sa. Uty! Mám za chvíľku. Teraz neviem, koľko ti dám. Teraz. Čím väčšia dielka, tým viac. Daj mi loptu. Choď tam, Kde? za bránu OK. a poď po mňa. Čím? Ne. OK, bol to skill. Dá sa to. Ideme asi na ďalšieho. Teraz na tyka, čo je jednoduché. Tak, urobíte toto. Váš bobánek mal ho zabiť skôr, ale to vôbec nevadí. No a toto je celé. Ideme na ďalšieho. Máme tu Narika. Áno, Riko je známy. Čo bude toto? Tak, nic. Čo musíte si zobrať proste? Sorry! Opa, sorry. No, musím si nabiť ultinu, chápeš? Zase zabijem. Počkajte, diváci, nabijeme ultiny. Na hitu, hituj ma, hituj. Tu medzi týmto ma hituj. To není taký, hituj ma tu. Môžeš, hituj. Tak ešte raz. Si musíme nabiť ultinu. Diváci, počkajte, nabijem si ultinu. Môžete ma pán avokádo hitovať. Druhý pokus. Tak neviem, Môžete. Normálne? No, Ja som myslel, že chcete... hitujte, pane. Že chcete hyper. Hitujte, pane. Ale veď ste mali hitovať, chápete? No, proste... Tak si ešte počkám chvíľku. Jo. Ja vás tak začnem hitovať, že skončíte. Tak nic, ideme na ďalšieho. Sme tu, máme tu trik na Daryla. Čo najprv sa mi musí dobiť ultina. To sa veľmi nekým. Počkaj, poď do môjho kruhu. No. Čakáme. Potom uvidíte ďalší trik. Sorry, môžeme? Jop. No, trik spočíva práve v tomto. Útoč po mne. Daj na mňa tú ultinu. Ale len dve za sebou. Ajoj. Tak, druhý pokus. Na knockoutty sa nevypláca váš brawler. Dobre, ale dáme druhý pokus. Neutoč, prosím. Ja musím si načetnúť. Vezmeš? Môžem? Jo. Ten nový skin je... No toto je ten, práve o tom. No, ideme asi na ďalší. Tu Penny, jej trik, čo musíme si najprv nabiť ultinu. Ja neviem, kde je pán avokádo. Kde si? Čau. A potom pôjdem ja na svoj trik. Jo. Takže budete mať... Dve triky v jednom časti. Bo neviem, kde si. No. Trik spočíva v tom, maj loptu. Zostaň v strede napríklad. Trik spočíva v tom, že dáte ultinu, toto dáte a strieľate. No a to je všetko pre tohto brawlera. A teraz ide ukázať pána avokádo. Ja musím zničiť ten kanál najprv. Jo, to radšej. Bo ten kanál mi vám tu trošku vadí. Nie po mne, nie. Dajte mi tú loptu asi. Ježišmaria. Tak, vy sa postavte do bránke. OK, ja som pri bráne, môžete. To je dobrý skill. Na baza.
Jo. A my ideme na ďalšieho bro. Takže máme tu Boua. Jeho ultina spočíva v tom, že keď tu pánko pôjde po loptu. Choď po loptu. Ticho tam po loptu. Ja ti tam pošlem, tam si choď po ňu. Oh. Pasca na bubečky. Jo, presne toto som chcel urobiť. No ale avokádo to urobil skôr, čiže on je väčší profík. Ideme asi na ďalšie. Ideme teraz na Jackie, kde tu musíme proste, toto bude jednoduché. Ultina. Kde mám táto loptu? Jedno dajú tady na bok. Nechaj ma. Dobre, choď, zober si tú loptu. Tak. No a... Počkajte. Idem dať gól. Nemusí sa to vždy podariť. Jo, nemusím. Ale toto je ten trik. Vlastne viem ako si. Taký obraňovací. Môžeme ísť na ďalšiu. Tu skill na Jackie, na tú Mzačku. Zober si tú loptu. A idem na bramu. Yes. Čo je takýto. Beže, ja som tu krivý. Nechaj ju tak. Zostaň. Čo je takýto. Proste cez stenu. Jo. A môžeme ísť na ďalšieho. Trik alebo tip na tú pána Edgara. Čo musíme si najprv nabiť ultinu. Čo sa nabíja samo, tak ja si zatiaľ dám gól. To musíš ísť k sebe najprv. Choď k sebe. Kde sa dá gól? Môžeš ma neprenasledovať? Ja musím. Čo je taký útočný trošku. Ja ťa nemám. A urobíte už iba proste toto. Musím niečo povedať diváci. No. Minule to bolo, myslím, že s jakým rollerom? Neviem. Bol overtime, to sme dohrávali a on netrafil prázdnu bránu. Prázdnu bránu No netrafil. teraz som skôr trafil svoju. No. Ukážeme si môj najlepší skill. To bol skill. Jo. Nekam to tam. A môžeme ísť na ďalšieho. Máme Griffa, alebo jak sa volá, neviem. Grip. A máme tu na ňo skill. Znávať Brawl Stars. A máme tu na ňo skill, čo je tento. Ale tiež to nie je ešte všetko. Čo si zase tu pánko musí zobrať loptu. Musíme ho hitnúť. Toto, tak, Na to sa skľudni. tak. Zobrať tak. Proste mi to nevychádza, no stane sa. Toto. Jeden skill. A už iba dať gól. Ježišmaria. Neďovaj. A môžeme ísť na ďalšie. Nechajte mi loptu, pane. Dajte. No. A na ňo máme tu jednoduchý skill. Na Eevee si zabudol povedať. Na Eeveeho máme jednoduchý skill. Neudierajte do mňa, prosím vás. Ty ťa zabijem ešte skôr. Čo je tento? Čo je toto? No, je to jednoduché. Počkajte. Prosím, nezabíjaj ma. Potom už daj gól. Čo je jednoduché? Joj. Vidieť minút. Čo je takéto? Jaký to môj brány prišiel. A toto. Môžeme ísť Prišiel prosím. na ďalší. Toto je môj posledný brawler. Dúfam, že sa vám páčilo toto video. Dúfam, že vás to naučilo nejaké nové skilly. A pre toto video to bude všetko. Dajte like, ak sa vám skilly páčia. A my môžeme ísť. A môžeme to ukončiť. Čau. Čauko!